Dámy a páni, generálska hodnosť v demokratických krajinách je garanciou určitej kvality, čestnosti, ale aj profesionality jej nositeľa. Keď sa pozriete, tak v Spojených štátoch polovica prezidentov boli bývalí generáli, ktorí bojovali za svoju vlast, ktorí sa osvedčili v praxi. Generál v demokratickej spoločnosti nie je len nejaký úradník, ktorý dostal hodnosť, ale mal by mať už aj štátnický prístup, to znamená, mal by byť nadstranický, apolitický a mal by byť garanciou toho, že tá inštitúcia, v ktorej sedí, nesie tejto atribúty. Už to, že na Slovensku v polícii udelujeme hodnosti generálov policajtom, čo je štandardne vojenská hodnosť, je anomália. Nebýva to zvykom, aj keď sú krajiny, ktoré to majú. Ja len pripomeniem, že máme obžalovaného generála Gašpara, máme obvineného a následne spáchajúceho sebevraždu generála Lučanského, teraz budeme mať generála Zuriana. Ponechám stranou to, že bol niekde v Bielorusku a bol vyťažovaný cudzými spravodajskými službami, alebo že teda sa aktívne účastní v tzv. Vojne policajtov alebo bezpečnostných zložiek a zametá veci pod koberec. Ale pripomeniem jednu vec. Opoziční partneri priniesli informáciu o tom, že v oficiálnom súdnom spise vypovedal svedok pod prísahou pred súdom o tom, že pán Zurian, keď slúžil ešte na severe Slovenska v Poprade, tak uniesol svedka, obmedzovalo ho na osobnej slobode, ak to poviem právnym jazykom, na nejakej chate, kde ho mučil a s pištolou v jeho ústach ho mal nútiť k tomu, aby vypovedal tak, ako jemu sa to hodilo do jeho prípadu. Neviem, či je to pravda alebo nie, ale je to zaznamenané v oficiálnom súdnom spise, vypovedal to svedok. To znamená minimálne v prípade pána Zuriana by mal mať aj pán prezident zákonnú pochybnosť, nie nejakú emocionálnu, ale zákonnú pochybnosť o tom, že či tento človek môže byť vymenovaný do hodnosti generála. Lebo môžu nastať len 3 prípady. Poprvé, buď si ten človek úplne vymýšľal a potom by sme mali počuť jasné, že je to výmysel. Ten človek bol obvinený na základe toho za krivú výpoveď a krivé obvinenie pána Zuriana a pán Zurian je čistý a nepriestrelný. Alebo malo byť vznesené obvinenie pánovi Zurianovi, lebo sa môže to vyjadrenie toho človeka zakladať na pravde a tým pádom pán Zurian musí byť postavený okamžite mimo službu a nie povyšovaný do hodnosti generála. Teoreticky môže byť aj tretia možnosť, že ten človek bude vyhlásený za nepričetného, že je to blázon, že je v nejakej ústavnej liečbe a že vlastne môžeme povedať, že to všetko bolo vymysel jeho chorej mysle. Ani jedno z toho sme nepočuli. A preto ja sa pýtam, že ak prezident Slovenskej republiky vymenúva do hodnosti generála človeka, u ktorého tieto pochybnosti zazneli verejne a verejne ich nikto nevyvrátil, tak koná s vedomím, že možno, že dáva aj závadového človeka do funkcie a tým pádom tento človek je bezpečnostným rizikom pre Slovenskú republiku a pre jej občanov. Lebo ak stojí na čele inšpekcie, ktorá zametá veci, ktorá flagrantne zamete pod koberec takú vec, že, a povie to dokonca minister vnútra, že to, že sa nahrávalo, že niekto inštruoval páchateľa atentátu, že ho manipuloval predtým, než bol vypočutý procesne orgánmi činných v trestnom konaní. To znamená, my nevieme, čo všetko mu slúbil, či mu neslúbil za to, ak bude niečo tvrdiť, nejaké lepšie zaobchádzanie a podobne. To znamená, celá tá séria výpovedí tohoto páchateľa atentátu je vlastne spochybniteľná na základe toho, že jeden z tých príslušníkov vedome manipuloval jeho výpoveď, vypočúval ho napriek tomu, že na to nemal zákonné oprávnenie a inšpekcia to zamietla pod koberec. Nebudem v tomto ďalej pokračovať. Toto vymenovanie negarantuje to, že generálska hodnosť v prípade pána Zuriana je garanciou kvality tej inštitúcie a že vôbec človek, ktorý sa skrýva niekde v Bielorusku a nechá sa vyťažovať s bieloruskými nepriateľskými spravodajskými službami, ktoré voči nám spolu s Rusmi vedú aj rôzne hybridné operácie, že toto je nejaká garancia zákonnosti a nejakej stability tejto inštitúcie.